V Belanoch pri Žiline sa konala konferencia, ktorá spojila ľudí, čo posúvajú kvalitu vpred. Konferencia Fórum kvality a Six Sigma má už 7. ročník. Som veľmi rád, že aj dnešní účastníci sú z rôznych firiem. Kvalita je nedílnou součástí našich procesů, od začátku, od vstupu zelené kávy. Niekto priniesol skúsenosti, iní dáta, z ktorých sa dali vyčítať riešenia. V rámci konferencie zaznela téma nové certifikačné pravidlá IATF a jednotlivé požiadavky, zameraná na to, aby sme ochránili našich zákazníkov. Z riadiacich systémov povyťahovať také množstvo dát, ktoré sa doteraz nepoužívali. Každý výsledok stojí na detailoch. Niekedy stačí jedna chyba, alebo to, že ju vôbec nevidíme. Keď nájdete chybu, máte problém. Keď ju nenájdete, tak máte ešte väčší. Mnoho zákazníkov mení svoje správanie. V dnešnej dobe ľudia často riešia kvalitu dizajnu, produktu, ale aj kvalitu procesu a v neposlednom rade kvalitu ľudí. Trh sa mení. Zákazníci chcú rýchlejšie riešenia a firmy tomu musia prispôsobiť celý prístup. Je dôležité naozaj sa inšpirovať aj z iných oblastí, z iných branží od kolegov. Konfrontovanie tých problémov alebo ich samotné vyriešenie vedie ku takej optimalizácii aj u nás vo vnútri, keď vieme, ako sa s tým popasovali iní. A nejde len o technológie, ale aj o to, kto ich navrhuje, zavádza a žije každý deň. Práve spoločnosť IPA Slovakia je v tom jedinečná, že prepája hard skilly so soft skillami. Spolupracujeme s IPA Slovakia za posledné 2 roky. Nám pomohli preškoliť 120 ľudí v metodike 8D. Svůj projekt Greenbelt jsem zpracovával u IPA Slovakia. Představoval jsem zvýšení výtěžnosti kávy při pražení. Priestor bol aj na rozhovory, výmenu skúseností a návštevu výrobných firiem. Mnohí si odniesli inšpirácie, ktoré nezostanú len na papieri. Odniesla som si odtiaľto veľmi veľa nových inšpirácií a taktiež konceptov, ktoré určite využijem vo svojej praxi. Niektoré nápady sa budem snažiť presadiť. Jak projekt, tak celá konference pro nás byli přínosem a určite sa rádi zase uvidíme. Som sa zúčastnil už 2-krát. Vždy to bolo veľmi prínosné, hlavne z takého pohľadu, kde človek spozná tých ľudí, ktorí sa zaoberajú danou tematikou. Určite sa zúčastním aj budúcoročnej konferencie kvality. Konferencia skončila. To podstatné sa ešte len začne. Ak aj vy sa chcete inšpirovať v rámci kvality a zlepšovania kvality, pozývam vás na ďalší ročník konferencie.